Čaute športovci, vítajte pri našom ďalšom nepravidelnom videoblogu. Dlho som vám nič múdre a inteligentne nepovedal a nenahral, takže skúsim to dnes trošku napraviť. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk. Je jedna vec, ktorá ma už strašne dlho trápi a strašne dlho ju chcem povedať a dať von, a teraz je na to tá najlepšia príležitosť. Máme olympijské hry, máme čo sledovať v televízii, vidíme úžasné výkony a jedna vec, čo mňa trápi, je to, že ľudia, moderátori, komentátori nevedia základný rozdiel medzi olympiádou a olympijskými hrami. Často sa hovorí, že športovci sa kvalifikovali na olympiádu, ale pred Makovi oni sa kvalifikovali na olympijské hry. To znamená, olympiáda je štvoročné obdobie medzi olympijskými hrami. Takže na olympiáde môžeme byť aj ty a ja, každý môže mať štvoročné obdobie, ale na olympijské hry, na to vrcholné podujatie, ktoré je momentálne v Riu, sa dostanú len tí najlepší športovci. Takže taký je rozdiel medzi olympijskými hrami a olympiádou. Olympijské hry, podujatie, vyvrcholenie, olympiáda, štvoročné obdobie medzi olympijskými hrami. Takže dúfam, že som ťa niečo nové naučil. Ak hej, zdieľaj toto video, pošli ho nejakým ďalším športovcom alebo ho pošli rovno moderátorom a komentátorom, aby sa naučili, aký je rozdiel medzi olympijskými hrami a olympiádou. Keď budem mať čas, tak napíšem konečne ten slovensko-slovenský športový slovník, aby sme sa naučili tú správnu terminológiu. Čaute.